Dievčatá, skôr než začnete s výzvou malého versus obrovského jedla, musíte roztočiť koleso. Molly, poď. Och, tvoje jedlo je malé a Mabelino je veľké. Aké šťastie máte. Teraz môžete začať jesť rezance. Kto chce ísť prvý? Začnime s malou porciou. Molly, je tvoja. Ale je to maličké. Och, nebudem sytá, ale mám nápad. Pridajme trochu sirupu. Čím viac, tým lepšie. Wow, a cukríky. Neuveriteľné. Skúsim to. Aké chutné. Ale to je pre mňa všetko. Mabel je na rade. Och, áno, som naozaj veľmi hladná. Poďme na to. Beriem vidličku a idem rovno na to. Wow, je to také chutné. Vlastne ani nepotrebujem vidličku. Radšej budem jesť rovno rukami. Tak toto chutí oveľa lepšie. Aké chutné. Napadla mi myšlienka. Chcem roztopiť tieto rezance fénom a teraz mám tekutú čokoládu. Wow, je to tak chutné. Milujem to. Mabel, tvoja tvár je trochu špinavá. No naozaj? Skvelé! Teraz je rad na mne, aby som roztočil koleso. Poďme na to. Áno. Čo sa stane? Hurá! Mám obrovskú tortu a Molly má malú tortu. Mabel, tvoje je obrovské. To je úžasné. Ale Molly začne prvá. Áno, samozrejme. Už som si pripravil lupu. Tento koláč je taký super, aj keď je malý. Sviečka. Pekné. Začnime. Marmeláda. Lahodná. Už som všetko zjedol. Je radná Mabel. Samozrejme, je rad na mne. Milujem sladkosti. Skúsme to. Začnem kúskom z vrchnej vrstvy. Wow, je to vynikajúce. Páči sa mi to, chlapci. Druhá vrstva. Počkaj, vlastne som tu neskončila. Och, nemôžem prestať. Najlepší koláč vôbec. Pozri na tieto donuty. Wow, toľko gumových cukríkov tiež. Aký krásny a chutný koláč. Sen sa stal skutočnosťou. Nevadilo by mi to skúsiť sám. Mabel, podiel sa! Molly, kvôli tebe som pustila celý koláč. Wow, Pringles! No, pozrime sa. Zase obrovské. Mám veľké šťastie. Pozri na to. Určite to bude chutné. Nikdy predtým som nejedol také obrovské čipsy. No, mám malú porciu ako obvykle. Wow, Mabel. Dobre, skúsme to. Je tam niečo vo vnútri? Použijem pinzetu. Tento čips je taký malý. Skúsme to. Wow, syr sa naťahuje. Aké super.
Mabel, teraz si na rade ty? Super, som naozaj veľmi hladná. Musím vyliesť až na vrchol. Poďme na to. Funguje to. Som takmer na vrcholi. Úžasné. Beriem prvý čips, je taký obrovský. Vonie to lahodne. No, idem to nakrájať na menšie kúsky. Wow, syr sa už naťahuje. Je to tak chutné. Wow, naozaj sa mi to páči. Miam, pozri sa na toto natiahnutie. Ale už som plno. Dobrej, Molly, dokonči to, prosím. Jej, si nadšená. Och, nie, najpalivejšie čipsy. Dievčatá, bojím sa o vás. Wow, obrovské. Veľa šťastia. Nie. Nechcem to jesť, aj keď mám malý balíček. Kto začne prvý? Dobre, nechaj ma to urobiť. Je mi ťa ľúto, Molly. Možno to nie je pikantné? Och, nie. Všetko vo vnútri horí, ale mám pri sebe mlieko. Ach, už nie som taký červený. Molly, teraz je rád na tebe. Veľa šťastia, dievča. Och nie, to je obrovský balík a obrovský čips. Pravdepodobne je šialene pikantný. Skúsim to. Už mi horí ústa a jazyk mám ako v plameňoch. Musím sa spamätať. Každé sústo je mučenie a je to čoraz ťažšie. Ach, nie. Chalani, potrebujem pomoc. Molly, tvoje oči horeli. To je určite zlé znamenie. Och, nie, je to koniec. To bolo silné. Kto chce teraz točiť kolesom? Kameň, papier, nožnice? No. Molly, dostaneš obrovskú porciu. Mabel má malý kúsok žuvačky. A to je všetko. Začnime s Mabel. Dobre, tak nech je tak. Musím to otvoriť. Áno, na tom nie je nič smiešné. Ach, sotva to vidím. Skúšam to. Aká chutná žuvačka. Nafúkujem bublinu. Dokonca aj bublina je maličká. No, Molly, skončila som. Úžasné! Teraz som na rade ja. Nikdy predtým som nevidel žuvačku takejto veľkosti. Je taká dobrá. Páči sa mi to. Je to zábava. Dobre, chcem tiež nejakú žuvačku. Vezmem si trochu od Molly. Ups, Molly. Ako sa máš? Som teraz pokrytý žuvačkou. Mabel, čo si to urobila? Vyzerám ako múmia. Chalani, nezabudnite dať like na toto video, zanechajte komentár dole a nezabudnite sa prihlásiť na odber nášho kanála. Uvidíme sa čoskoro. Ahojte!